simulovaných síbojoch, proste to sú 30-ka, hej, proste nedokáže zostreliť ani tú F-16-ku modernejších verzií. Práve preto, že problém je práve v kinematike tých striel. A tak India hľadá v súčasnej dobe náhradu za práve tieto ruské strely s najväčšou pravdepodobnosťou. Teda chvíľku to vyzeralo, že by také strely mohli nakúpiť od Izraelcov, ktorí majú vlastný ekvivalent, a neskôr si vyvinula vlastné protilietadlové strely. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Vítam vás pri ďalšom vojenskom špeciáli s Vladimírom Bednárom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Ako vidíte, máme už trošku iné nastavenie, pretože ten minulejší rozhovor z jednej hodiny mal skoro dve, takže sme sa chceli pohodlne usadiť, lebo asi pôjdeme ďaleko do histórie. Alebo sa mýlim, dneska sa budeme baviť o stíhacích lietadlách, stíhačkách a celkovo leteckej vojne na Ukrajine. Ja by som to možno spresnil. My sa budeme baviť iba o naozaj, že vzdušnej vojne na Ukrajine, to znamená, budeme sa rozprávať nie o histórii, aj keď to je histórii, sa samozrejme nevyhneme, a budeme sa primárne rozprávať o súčasných stíhacích lietadlách, ktoré sa účastnia vojny na Ukrajine, a skúsime si rozobrať ich technické súvislosti, historické súvislosti, ich schopnosti. A myslím si, že toto bude pre divákov zaujímavé. Na začiatok ale možno by som sa ešte vrátil k tomu predchádzajúcemu dielu. Veľké polemiky u divákov vyvolalo to vyjadrenie o tom, že Nemecko stratilo počas bitky pri Prochorovke menší počet tankov ako 5, tak ja som si teda dovolil pozrieť tie reálne údaje, ako to prebiehalo, a tie archívne údaje 2. tankového zboru SS z dňa pred samotnou bitkou, tak ten zbor mal 294 tankov pred bojom. Pre porovnanie, 5. gardová tanková armáda tých tankov mala 826 pred samotnou bitkou. No a 16. júla ten tankový zbor mal 292 funkčných tankov, neprijal žiadne, to znamená, stratil iba 2 tanky počas tej bitky. Zatiaľ čo Sovietský zväz, 5. gardová tanková armáda na základe hlásení z jednotlivých divízií, teda 5. gardovej tankovej armády, ich strátil naozaj že obrovské množstvo. Konkrétne to bolo viac ako 200 tankov T-34, 89 tankov T-70, 12 tankov Churchill, ktoré som teda spomínal, že sa zúčastnili toho boja. A 11 stíhačov tankov SU-22 a SU-76. Ďalších viac ako 200 tankov bolo stále v opravách, poškodení. Len zo 463 tankov T-63, ktoré sa teda tej bitky zúčastnili, bolo 365 tankov po tej bitke zničených alebo v opravách. Takže vidíte, že toto porovnanie tých niekoľko sto zničených ruských tankov a dvoch nemeckých, tak je naozaj že extrémny príklad toho, ako by to mohlo vyzerať, respektíve ako by to mohlo, by to nemalo vyzerať. Ale prejdime teraz k tým jednotlivým lietadlám. Mňa by ešte na začiatku zaujímalo, že keď si zoberieme tak komplexne teda tú leteckú vojnu na Ukrajine, je to taký súboj Dávida s Goliášom? Je to súboj Dávida s Goliášom, ale skôr vhodnejšie by to bolo prirovnať k partizanskej vojne. Istým spôsobom by to bolo vhodné prirovnať k leteckej vojne vo Vietname, kde severovietnamské sily viedli partizanskú vojnu voči Spojeným štátom americkým nielen na zemi, ale aj vo vzduchu. Vlastne o chvíľku sa k tomu dostaneme, pretože my budeme teda primárne hovoriť o lietadlách 4. generácie.
A tie lietadla 4. generácie majú naozaj svoje korenie vo vietnamskom vojnovom konflikte a teda v podstate v tomto období začneme. A na začiatok by som si teda dovolil začať vlastne, ako som už povedal, tým, že kde treba hľadať korenie tých lietadiel, ktoré pôsobia na Ukrajine. A tie korenie treba hľadať v skorých 60. rokoch, v počiatkoch vojny vo Vietname. Spojené štáty americké vtedy hľadali nové stíhacie lietadlo, primárne teda pre 70. roky. Spojené štáty americké majú ozbrojené sily, ktoré sú zložené z viacerých častí. Sú to pozemné síly, vzdušné síly, námorníctvo, námorná pechota a v poslednej dobe teda k ním sa pridali špeciálne síly a vesmírne síly, ale v tom čase teda boli zložené z týchto štyroch častí. Tú najvýznamnejšiu vzdušnú zložku malo samozrejme vzdušné síly a námorníctvo. A obidve tieto zložky definovali vlastne nejaké svoje potreby pre 70. roky a vyvstala otázka, či by nebolo efektívnejšie vytvoriť jeden spoločný program, ktorý by vyvinul vlastne stíhacie lietadla pre 70. roky. Ten program sa volal taktický stíhač experimentálny. Z toho vznikla vlastne skratka TFX a výsledkom toho malo byť variabilné lietadlo, ktoré sa neskôr zaviedlo do výzbroje ako stíhací bombardér. Zúčastnil sa napríklad vo vojne v Perskom zálive. Išlo o lietadlo F-111, ale primárne pre námorníctvo bola určená verzia B, ktorá bola stíhacím lietadlom, ktorá mala viesť moderný vzdušný boj na veľkú vzdialenosť, pretože mala chrániť v podstate americké lietadlové lode pred útočiacimi ruskými bombardérmi, ktoré niesli vlastne protilodné strely. Teda v podstate bolo potrebné zastaviť tie útočiacie lietadla vo veľkej vzdialenosti ešte predtým, ako odpália v podstate svoje protilodné strely a hrozia tak lietadlové lode. Táto úloha v tých časoch bola veľmi náročná, napriek tomu, že lietadlo F-111 sa označuje za lietadlo 3. generácie. Ja by som si s tým označením dovolil polemizovať. Tie dôvody, prečo by som si s tým označením dovolil polemizovať, je, že tie charakteristiky jednotlivých generácií lietadiel sú definované napríklad tým, aké používajú avioniku, zbranie, akú majú vlastne aerodynamiku a tak ďalej. No a ako som už spomínal, ten projekt bol neúspešný, taká stíhačka v podstate nikdy neslúžila. Vlastne do výzbroje sa dostala len vlastne bombardovacia verzia. A prečo by som si dovolil o tomto polemizovať je, že konkrétne tie motory z toho lietadla F-111 verzie B, teda stíhacej verzie a avionika, radar a protilietadlové strely v podstate boli zakomponované do lietadla, ktorý bol jeho nasledovníkom a to lietadlo sa volalo F-14 Tomcat a mnohí diváci ho poznajú z prvého diela vlastne Top Gunu a my aj o Top Gunu budeme chvíľu hovoriť. A tu vidíme, že v podstate že všetky tie prvky, pretože to lietadlo de facto malo prvý dvojprúdový motor, ktorý bol použitý vlastne v bojovom lietadle a zároveň prvé strely ďalekého dosahu, radiolokátor, ktorý dokázal vlastne sledovať ciele, respektíve zisťovať ciele na pozadí zeme a dokázal zasiahnuť niekoľko letiacich cieľov, tak naozaj bol vo svojej dobe výnimočný a preto podľa mňa patrí do vlastne štvrtej generácie vlastne bojových lietadiel. Ale ako som už spomenul, vlastne problém tohto lietadla že bolo príliš veľké. Malo slúžiť na lietadlových lodí, čo už bol veľmi vážny problém. A ďalším problémom tohto lietadla bolo, že malo obmedzené manevrovacie schopnosti, pretože s veľkosťou a hmotnosťou išiel nízky pomer hmotnosti a ťahu a plošného zaťaženia na krídlach a to v podstate spôsobovalo, že malo obmedzené manevrovacie schopnosti.
Ako som už spomínal, to všetko sa dialo na pozadí začiatku vojny vo Vietname a vojna vo Vietname zároveň pre Spojené štáty americké priniesla veľké prekvapenie. Zatiaľ čo vo vojne v Koreji Spojené štáty americké na začiatku ničili severokorejské lietadla, ktoré častokrát pilotovali piloti zo Sovietskeho zväzu v pomere jednaku ku 4 na začiatku vojnového konfliktu a na konci ten pomer bol dokonca sa blížil k 1 k 15. To znamená, že na jedno zostrelené americké lietadlo vo vzdušnom boji boli zostrelené až 15 vlastne severokorejských lietadiel, tak Američania očakávali, že ten pomer vo vojne vo Vietname bude úplne rovnaký. To sa však nenaplnilo. Do roku 67 ten pomer zostrelených amerických lietadiel voči severokorejským bol približne 1:2,5. To znamená výrazne nižší ako vo vojni v Koreji. A v roku 77, po tom, čo v roku 1966 vlastne prišli do výzbroje vlastne Severnej Koreji lietadla MiG-21, sa ten pomer na krátky čas dokonca prehúpol na stranu Vietnamcov. To znamená, že Severný Vietnam zostrojoval viacej vo vzdušných súbojoch lietadiel, primárne teda lietadiel F-4, ako F-4 zostrojovali vlastne Severovietnamcov. A už ale pred zavedením MiG-21 do výzbroje vlastne Severného Vietnamu, tak Američania na základe práve tých prvých skúseností si uvedomovali, že niečo nie je v poriadku, že treba hľadať proste odpovede na to, že prečo sa nenaplňáva to očakávanie, že Spojené štáty americké krajina, ktorá vždy určovala trendy vo vzdušnej vojne, že prečo nedokáže proste efektívne zvládnuť vzdušné síly vlastne Severnej Koreji. A tu je tá paralela v podstate so súčasným dianím na Ukrajine, kde tá veľká preváha približne 1500 amerických lietadiel, ktoré pôsobili vlastne vo vojni vo Vietname, tak nedokázala poraziť približne 150 lietadiel vlastne Severného Vietnamu. Tí Vietnamci, keď ten počet lietadiel bol najväčší, tak ich v podstate mali menej ako 200. A to je vlastne veľmi podobný pomer síl, ako majú v súčasnej dobe, respektíve mali na začiatku vojnového konfliktu Rusi s Ukrajinou. Že tam bol takmer 10 násobok, hej? Áno, takmer 10 násobok. Samozrejme, ani Rusko, ani Spojené štáty americké nemali vlastne sústredené tie síly úplne len na jednom mieste. Ďalšia výhoda vlastne na strane aj Ukrajincov a strane Severokorejcov bolo to, že oni pôsobili nás vo svojom vzdušnom priestore. Takže mohli zasiahnuť o mnoho častejšie, operovali o mnoho kratšiu dobu, takže mohli vykonať viacej letov. Zároveň v prípade zastrelenia pilotov, tak tí piloti boli zachránení a tak ďalej, mohli následne rýchle obnoviť svoju operačnú činnosť. Ale ako som spomenal, hneď po tých úvodných neúspechoch, ak považujeme za neúspech, že zostrelíte 2,5 lietadla pri strate jedného, tak áno, ale pre Američanov to bol neúspech. Tak vypracovali dve nezávislé analýzy. Jednu vypracovali vzdušné síly a jednu vypracovalo vlastne americké námorníctvo a tie analýzy mali dať odpoveď na to, prečo vlastne americké vzdušné síly nedokážu proste, tak ako sa očakávalo, úplne bez problémov porážať Severokorejcov, ktorí teda začínali vojnu horšie, vyzbrojení s menším počtom a tak ďalej a tak ďalej. Je zaujímavé, že tieto dve analýzy, keďže boli vypracované úplne nezávisle, dospeli k úplne iným záverom.
Vzdušné sily vypracovali analýzu, ktorú na počest vlastne pilota, nemeckého pilota vlastne z prvej svetovej vojny nazvali vlastne Red Baron Report. Je to než veľmi zaujímavé čítanie, ono to má viac ako 1300 strán a popisujú sa tam vzdušné boje naozaj že do veľmi podrobných detailov. Obrazovka, ktorú tu vidíme, je vlastne grafické znázornenie vzdušného boja, ktorý je 22. popísaný v tom reporte. A to, čo tu vidíme, v podstate tento vzdušný boj sa teda ináč dohral vo veľmi zaujímavý deň 23.4.1966 o 16.15. Ten deň bol v podstate zaujímavý tým, že vykonala sa relatívne rozsiahla operácia útočná operácia vlastne na Severný Vietnam. V ten deň vlastne Američania zostrelili dve lietadla MiG-17. Boli relatívne úspešní. A bol to jeden zároveň z prvých dní, kedy sa stretli s lietadlami MiG-21 a aj v tomto vzdušnom boji, ktorý tu vidíme, sa teda stretli s lietadlom MiG-29 aby sme mali takú predstavu, že ako taký vzdušný boj vyzerá, tak veľmi rýchlo si to v podstate teraz prejdeme, ak by vás to možno zaujímalo. V podstate ten boj začal takýmto spôsobom, že dve lietadla F-4 sprevádzali vlastne elektronický rušiaci bombardér vlastne EB-66. Konkrétne teda leteli vo výške približne 9000 stôp. A ten report tam je naozaj že veľmi podrobný, ako som už spomínal, keďže sa tam popisujú, že niekoľko desiatok leteckých súbojov na približne 1300 stranách, tak tam sú naozaj že také detaily, ako napríklad vek toho pilota, koľko mali nalietaných hodín, konkrétne napríklad vedúci pilot mal nalietaných 2500 hodín, pilot vlastne ktorý je označovaný ako Blue 2, to znamená vlastne krídelník z toho vedúceho pilota. Ale v tomto boji zohral teda tú dôležitejšiu rolu. Práve ten krídelník mal nalietaných 500 hodín, z toho 250 na vlastne lietadla F-4 a bol v skutočnosti že veľmi kvalifikovaný. Ale veľmi zaujímavá vec je, že napríklad iba jeden z týchto pilotov vystrelil iba jednu raketu počas celej svojej kariéry a to vlastne dokumentuje aj nejaké ďalšie veci. No a vlastne počas toho doprovodu zaznamenal vedúci pilot 4 lietadla vlastne MiG-17, ktoré sa rozhodol vlastne prenasledovať a preto vykonal vlastne obrat do pravej strany a počas práve toho obratu zaznamenal to, že zo zadnej polosféry vlastne prudko k im stúpal vlastne lietadlo MiG-21. A tu aj vidíme, že vlastne väčšina tých leteckých, toto je vlastne de facto typický príklad vzdušného boja vlastne počas vojny vo Vietname, kedy Vietnamci útočili vlastne s prevahou s veľkým počtom lietadlov, snažili sa nalákať do takticky nevýhodných situácií americké lietadla. Tie návnady primárne teda predstavovali práve tie slabšie lietadla MiG-17 a tie lietadla MiG-21 v podstate útočili zo zálohy a po vykonaní úderu sa v podstate snažili rýchle utiesť. A ako náhle v podstate ten vedúci pilot zaznamenal to, že na ňoho vlastne MiG-21 útočí, tak informoval o tom vlastne pilota svojho krídelníka, to znamená druhého pilota na F-4 a vykonal vlastne obrat vlastne na ľavú stranu a opustil to boisko. Začal, čo ten druhý pilot, ktorý je pre nás teda podstatne dôležitejší, ďalej sprevádzal ten rušiaci, to rušiace lietadlo a v podstate, keď sa uistil, že iné lietadlá, okrem tých piatich nepriateľských, o ktorých už vedel, tam nie sú a že teda to rušiace lietadlo v podstate nie je ohrozené, vydal príkaz vlastne tomu rušiacemu bombardéru, aby vykonal vlastne obrat doprava, opustil to boisko,
odletel do bezpečnej zóny. On sa rozhodol vlastne pomôcť svojmu vlastne vedúcemu. Vykonal to takýmto spôsobom, že vlastne zapol pridávne spaľovanie, zrýchlil na rýchlosť približne 1,7 machu. A tým sa dostal vlastne po vykonaní otáčky za chrbát vlastne pilota MiG-21. Pokračoval vlastne v plávom liete a tu vidíte vlastne, že tie lietadla nejakým zásadným spôsobom nemanebrujú. Ak si my predstavujeme nejaký vzdušný boj, že je to nejaká vrcholná akrobácia, tak to vo väčšine prípadov vôbec nie je pravda. Takže žiadny Top Gun. Žiadny Top Gun, k tomu sa ešte dostaneme. Áno, v podstate žiadny Top Gun. V podstate jediné manébre, ktoré tu boli reálne vykonané, okrem bežných zákrut, boli dve sudové výkruty a tie boli spôsobené tým, že potom, čo tá druhá F4 zrýchlila na rýchlosť 1,7 machu, tak potrebovala spomaliť, pretože ten vzdušný boj sa v podstate odohrával vo väčšine prípadu až na to zrýchlenie pri rýchlosti iba mierne nad 1,1 machu. Tie sudové výkruty de facto pilot F4 musel vykonať preto, pretože bol príliš rýchly a potreboval sa držať za tou 21-tkou a proste potreboval spomaliť a tým sudovým výkrutom na tej dlhšej trase v podstate toto zabezpečovalo, že bol za ním. Keď už sa teda k nemu priblížil, pilot zameral na radiolokátore vlastne príslušný MiG-21 a vypálil dve strely Fox 1, to znamená sperový radiolokačne navádzané strely, ktoré ale bohužiaľ nevyštartovali, zlyhali. Obidve strely zlyhali, preto v pokračujúcom lete potom de facto s druhom výkrute, teda sudovom výkrute, kde ešte stále potreboval spomaliť, pilot prepol v podstate na tepelne navádzané strely a vypálil dve sidewindery. Tie ale minuli. O chvíľu sa pokúsil zostreliť lietadlo opäť. Vypálil ďalšie dve sidewindery a opäť tie strely minuli a MiG-21 bez problémov odletel domov. Druhá F4 v podstate vystrieľala všetku svoju muníciu, pretože do boja vstupovala vyzbrojená štyrmi radiolokačne navádzanými sperovmi a štyrmi sidewindermi a z týchto 8 striel už 6 vystrieľala. A ten mix sa im nejakým spôsobom vyhol, alebo len boli tak nepresné, že ani netrafili? Ten let, k tomu sa ešte dostaneme, ten let MIGu, ako vidíte, bol úplne hladký, úplne priamy. Práve preto sa čudujem, že ako teda nemohli trafiť. No a ako som povedal, toto je vlastne typický vzdušný boj nie len vo vojni vo Vietname, ale aj ďalších období, pretože v skutočnosti drvivá väčšina vzdušných bojov, najmä západných armád, ale aj napríklad Iránu a Iráku a tak ďalej, alebo napríklad aj vojnového konfliktu medzi Eritreou a Etiópiou, kde teda bojovali lietadla MiG-29 a Su-27, je relatívne dôkladne zdokumentovaná. No a ja prečo som vybral tento 22. boj práve z toho reportu je, že toto presne charakterizuje to, čo som povedal, že takto prebiehala vojna vo Vietname. V skutočnosti ešte taký drobný detail, že Blue 2, je proste tá modrá F4 sa vrátila na letisko s tým, že mala už na držiach iba 300 kilogramov paliva. Naozaj to bolo, že natesno. A keď ho debriefovali vlastne po tom zásahu a o necelý rok neskôr na to, vlastne keď sa pripravoval tento report, tak on aj už na základe tých svojich skúseností, ktoré mal, tak povedal jednu veľmi dôležitú vec, že on bol celý čas presvedčený o tom, že tá lietadla, že to, tá F4 mala, že je tak vynikajúce lietadlo, že všetko je super, že napríklad nepotrebuje ani kanón, lebo jeho sa pýtali, že či nepotrebuje napríklad kanón v F4. A on povedal, že nie je to potrebné, že stačí, ak sa zlepšia proti lietadlo v Estrálii.
A to je napríklad, že úplne odlišné oproti tomu, čo vieme napríklad o vojne vo Vietname. Ak napríklad pozeráme dokumentárne filmy, tak sa tam často zdôrazňuje to, že americké lietadla mali problémy, stíhacie teda lietadla vo vzdušných bojoch mali problémy s tým, že nemali kanóny. Až dodatočne najprv teda prišli do výzbroje podvesné rotačné teda kanóny 20 mm Gatlingy. A neskôr sa teda dostali do výzbroje lietadla verzie F-4. Ktoré mali interný kanón, ale iba vo vzdušných sílach, nie napríklad v námorníctve. O tom si potom povieme prečo. Výsledkom tohto reportu bolo práve to, čo som už pred chvíľou spomenul. To znamená, že sa technicky upravili lietadla. Bol doplnený kanón, pretože vzdušné síly z môjho pohľadu vnímali vlastne ten vojnový konflikt veľmi tradične. Nedokázali úplne pochopiť, že ako prebieha vzdušný boj v modernej dobe. Ďalej sa snažili vlastne posilniť povedomie vlastne pilotov. Zaviedli vlastne predchodcov vlastne dnešných lietadiel AVX, pretože zistili, že ak by tí piloti mali tie informácie dopredu, hej, pretože väčšina tých útokov, ako aj tu vidíme, proste severovietnamcov bola spôsobom typu udri a uteč, hej, a tí americkí piloti častokrát o tom ani nevedeli, hej, že sa proste nejaká hrozba k ním blíži. Identifikovali vlastne ten problém s protilietadlovými strelami, že mnoho strel v podstate zlyhalo. Čiže tam bol nejaký technický problém tých rakiet? Oni si vo väčšine prípadov mysleli, že je to technický problém. Preto začali hľadať vlastne technické riešenia modernizácie protilietadlových striel. Ale úplne k iným záverom dostalo práve to námorníctvo. Ono vykonalo svoj vlastný report a ono analyzovalo nasledujúcu vec. Áno, všetko to je pravda. My pálime rakety a že aby sme mali takú predstavu, že Američania vo vojnovom konflikte v podstate vystrelili približne 400 Sidewinderom, to znamená teplom navádzaných protilietadlových striel a približne 400 Sparrowov. A napríklad tie radiolokačné Sparrowy mali úspešnosť asi 8%, čo sa týka zostrelov. Tie Sidewindery mali asi 15% úspešnosť. Koľko stojí taká jedna raketa, keď má 8% úspešnosť? Aká mohla byť cena? Tie najmodernejšie rakety, ktoré používajú stíhacie lietadlá, ich cena prekračuje 1 milión amerických dolárov. A to aj v tej dobe, myslíš, že to bol ekvivalent tých cien? Tá inflácia, samozrejme, tie ceny boli úplne iné. Bol to ekvivalent, hej? Áno, bolo to ekvivalent, ale... Čiže milión dolárov na pomery tých 60-tych rokov. Áno, presne tak, že naozaj, že nebolo to zase lacná záležitosť. Okay. Ale to námorníctvo dospelo k úplne iným záverom, ako som povedal. Oni dospeli k nasledujúcemu záveru. My nepotrebujeme bojovať... Nepotrebujeme kanón, hej, proste. To sa neukázalo. Nie je problém v raketách, hej. Ukázalo sa, že ani tie rakety nie sú problematické. Ukázalo sa, že... A to je to, čo som zdôraznil. Že tí piloti nevedia používať tie rakety. O chvíľku si povieme prečo, hej. A preto zaviedli školu. A školu, ktorú my poznáme práve pod názvom Top Gun. Celá tá škola je v skutočnosti, ten názov Top Gun, to je v podstate len hovorový názov, tá škola sa volá, ak si dobre pamätám, že špeciálna škola zbraní, a mala naučiť používať amerických pilotov, používať protilietadlové riadené strely. Pretože tá strela má nejaké že vlastnosti, a tie vlastnosti sú veľmi premenlivé za okolnosti, za nadmorskej výšky, hej, proste, rýchlosti tých lietadiel a tak ďalej, hej, proste. A my si teda podrobnejšie o chvíľku popíšeme, že naozaj tie súvislosti v širšom a že proste my sme nenaučili tých pilotov používať tie strely a že oni drvivú väčšinu tých strel vypália bez toho, aby mali akúkoľvek šancu zasiahnuť. A práve preto vznikol Top Gun. Táto škola mala naučiť používať moderné protilietadlové strely.
nie manevrovať, pretože ten boj sa neviedol manevrovou vojnou. A výsledkom práve toho bolo, že prví absolventi Top Gunu sa vrátili potom do vojny v Vietname, stihli ešte druhú fázu vzdušnej vojny vo Vietname, kde sa zapojili a ten koeficient, hej, sa im podarilo dostať na úroveň 1:12. Hej. To znamená v podstate vrátiť sa. Paradoxne, vzdušné sily tuto nezaviedli. Oni robili ďalej tú chybu. Oni si naozaj že mysleli, že kanón to vyrieši, že proste... Čiže iba námorníctvo to využívalo. Áno, presne tak. A vzdušné sily, ten pomer síl mali na konci vojny stále 2,5. Ale aspoň sa im podarilo zvrátiť čiastočne tú situáciu z 1987. roku, kedy ich MIGI zostreľovali častejšie, ako oni zostreľovali MIGI. Takže nejaký progres tam bol, ale neporovnateľne iný progres. A tu vidíme vlastne ten význam moderných technológií pre vzdušné síly. No a to lietadlo, ako keby ten MIG, ano. On akože bol absolútne v kľude, keď po ňom niekto pálí takéto rakety, akože ide ďalej svojou trajektóriou, čo vypustí nejaké fléry. Malo to vôbec vo výbave? V tých časoch ešte nie, no. Ale tu nejde ani tak o to, že nebol v kľude. Tá taktika v podstate pozostávala z toho, že ako tu vidíte, rýchlo, akože rýchlo, že zo zádu, hej, proste neidentifikovaný, hej, proste bez toho, aby ho oni vedeli, aby ktokoľvek o ňom vedel, proste prepadnúť tie americké lietadlá. Po prvom prelete trafím, netrafím, otáčam sa a utekam z boiska. A tak to fungovalo vlastne. Akože, že ho nedobehnú tie strely, ani tie stíhačky druhé? Nie, tie stíhačky dobehnúť ho dobehli, veď sme vlastne ukázali, že ho vlastne... Tak kde bol problém? Prečo netrafím? Ten vzdušný boj reálne trvá rádovo v minútach. Hej, že tá, napríklad spotreba vlastne moderných prúdových motorov pri prídavnom spaľovaní, o chvíľku si to opäť ukážeme, je tak veľká, že to stíhacie lietadlo má palivo, hej, v podstate, že počíta to na minúty pri maximálnom výkone tých prúdových motorov. Ten vzdušný boj trvá proste 2 minúty. A jednoducho ten pilot sa spoliehal na to, že tak rýchle vykoná ten svoj úder teda útok štýlom udri a uteč, že proste tí Američania nebudú mať dostatok času, aby ho dokázali zastreliť. Akékoľvek manevrovanie by bolo v tom prípade iba zvyšovalo to riziko, že budú mať dostatok času. By ho spomalovalo. Áno, presne tak. Čiže on musel rýchlo ako keby utiecť, čiže zapnúť to naplno a ako keby snažiť sa utiecť. Ako keď áno. Utekáte pred nejakým útočníkom, tak tiež nebeháte zo strany na stranu, ale idete rovno a čo najrýchlejšie. Áno, v podstate taká to bola taktika. A ako som povedal, toto je naozaj že typická ukážka vzdušného boja so všetkými tými dôrazmi, ktoré som chcel teda doukázať, ktoré nám pochopia to, čo bude pokračovať. Na opačnej strane, práve v tých 60. rokoch Sovietský zväz riešil trochu inú situáciu. Nemal spravodajské informácie o tom, že Spojené štáty americké na základe tých skúseností, kedy Sovietský zväz dokázal zostreliť lietadla U-2 s Gerim Powersom, tak sa rozhodol zmeniť taktiku, že útoky v budúcnosti nebudú vo veľkej výške, ale budú v prízemí, kde teda z technických dôvodov, ktoré si o chvíľku popíšeme, tie lietadlá sú ťažšie zaznamenateľné, respektíve zistiteľné a tým pádom je väčšia pravdepodobnosť, že dokážu preniknúť do nepriateľského vzdušného priestoru. Vyvinuli lietadlo MiG-25, ktoré bolo vo svojej dobe mimoriadne a naozaj, že je mimoriadne. Ono je to takéto, čo chránilo ten perimeter Sovietskeho zväzu? To je trochu iné a k tomu sa ešte dostaneme. Okay. Ale áno, toto bol vtedy v tom období v 70. rokoch v podstate ten stíhač vynutý, teda ako bolo to, ako som povedal, v 60. rokoch, bol primárny stíhač proste protivzdušnej obrany Sovietskeho zväzu. A to lietadlo je naozaj výnimočné tým, že je to v podstate druhé najrychlejšie lietadlo, hej, proste vyrobené lietadlo všetkých čias. Je to najrychlejšie veľkosériovo vyrábané lietadlo, pretože SR-71 nemôžno považovať za veľkosériovo vyrobené lietadlo, najmä keď si uvedomíme, že z každej verzie bolo vyrobených pár kusov. A toto sa vyrobilo
ak si dobre pamätám, viac ako 1000 kusov. Ale ono, samotní Rusi ho označovali ako lietadlo, ktoré nemá protivníka, pretože bolo určené na to, aby stíhalo veľkou rýchlosťou vo veľkých výškach ciele, lenže Západ už v tej dobe prešiel na otoky v prízemných výškach. Nič to ale nemení na tom, že to lietadlo je naozaj mimoriadne a keď ho zaznamenali americké spionážne satelity, tak oni z vesmíru videli práve tie veľké krídla, ktoré tu vidíme aj my. A mysleli si, že to nie je primárne rýchle lietadlo, že tie veľké krídla slúžia práve na to, aby dosiahol čo najlepšie manébrovanie. Na základe práve tých skúseností z vojny vo Vietname. A preto sa rozhodli na to nejakým spôsobom zareagovať a zareagovali na to takýmto spôsobom, že po zastavení toho programu, ktorý sme spomínali na začiatku, to znamená taktického stíhacieho experimentálneho lietadla, vytvorili vlastne vzdušné sily projekt FX, to znamená stíhač experimentál, z ktorého vyšlo lietadlo F-15, ktoré teda je významnou zložkou vlastne výzbroje Spojených štátov amerických a v podstate drvivú väčšinu zo strelov amerických a izraelských vzdušných síl v poslednom období vykonalo práve toto lietadlo. A tam sa odrazilo práve všetko to, čo som spomínal. To znamená, bola to lietadlo, ktoré stíhačka, ktorá mala proste výzbroj na použiteľnú na veľkú vzdialenosť, mala dobré manebrovacie schopnosti, dobré informačné povedomie a tak ďalej a tak ďalej. A takto sa pomaličky vlastne dostávame aj k tým lietadlám, ktoré pôsobia alebo budú pôsobiť vo vojne na Ukrajine. A prvým takýmto lietadlom je paradoxne americké lietadlo F-16, konkrétne teda verzia AM Block 15 MMUU. Prečo práve toto lietadlo? V tejto chvíli prebieha výcvik pilotov v mnohých krajinách Európy a Spojených štátov amerických, ukrajinských teda pilotov, ktorí očakávalo sa, že v nasledujúcich mesiacoch teda toto lietadlo bude prevedené na Ukrajinu a bude pôsobiť na Ukrajine. Prečo som zvolil práve túto verziu lietadla? Pretože toto je verzia lietadla spolu s verziou Block 20 MMU a konkrétne teda toto lietadlo je lietadlo holandských vzdušných síl, ktoré reálne príde na Ukrajinu v tejto verzii, aj dokonca od tejto krajiny. Zároveň tie lietadla, ktoré vám ukážem, sú zoradené podľa doby, kedy boli zaradené do výzbroje. Paradoxne to ukrajinské najmodernejšie lietadlo je zároveň staršie ako tie lietadla, ktoré ukrajinské vzdušné síly majú. A napriek tomu, že je staršie, Ukrajinci ho očakávajú a respektíve očakávajú od neho, že bude lepším stíhacím lietadlom ako lietadla, ktoré má v tejto chvíli. A na záver si teda aj povieme prečo. Tu by som ešte možno zdôraznil to, že samotné lietadlo bolo zavedené do výzbroje práve koncom 70. rokov. A k ňomu sa viaže taký veľmi zaujímavý príbeh. Práve tí ľudia, ktorí analyzovali tie vojnový konflikt vo Vietname, ale už po vojnovom konflikte, niektorí písali skutočné reporty, sa rozdelili na niekoľko kategórií, respektíve niekoľko smerov, ako si predstavovali budúcnosť vzdušných síl. A jedna z toho bola malá skupina mladých dôstojníkov, ktorí dostali potom meno stíhačková mafia. Títo ľudia na základe svojich skúseností, paradoxne nikto s nimi nemal skúsenosť z vojnou vo Vietname, boli často kritizovaní práve za to, že v podstate nevedeli o vojne nič. Navrhovali, že vyvinúť veľmi jednoduché, malé stíhacie lietadlo, ktoré primárne bude veľmi dobre v manebrovaní. Že tú vojnu, vzdušnú vojnu bude vyhrávať manebrovanie. Oni o tej svojej pravde boli tak presvedčení, že napríklad chceli, aby to lietadlo nemalo radar. Aby používalo infračervené navádzané strely. Hej. Našťastie sa tie ich plány nie celkom naplnili, ale podarilo sa im vylobovať v Pentagone nejakú finančnú podporu
A napriek tomu, že vzdušné sily boli zásadne proti tomu, aby sa podporil tento projekt, pretože chceli práve tie svoje F-15, respektíve projekt FX, ktorého vznikla F-15, a ktorý teda v podstate pre budúcnosť ukazoval to naozaj to najlepšie. Ale ako som povedal, im sa podarilo získať peniaze a podarilo sa navrhnúť v podstate lietadlo, ktoré sa neskôr pretransformovalo do projektu ľahký stíhač, respektíve Advanced Tactical Fighter, v podstate vylepšený taktický stíhač. Bolo to naozaj že jednoduché, ľahké lietadlo, ktoré malo mať vysokú manevrovateľnosť, a z toho vzniklo neskôr lietadlo F-16, ktoré teda tu vidíme. Našťastie ale teda do toho vstúpili európske krajiny, ktoré chceli teda, hľadali lietadlo, ktoré by nahradilo lietadla, ktoré mali vlastne oni vo výzbroji, primárne teda lietadla F-140 a F-Arcter, a potrebovali nejaké, že mali, potrebovali, aby to lietadlo bolo viacej účelové, a preto tam pribudol ten radiolokátor, a Spojené štáty americké zároveň povedali, že oni nakúpia teda, aby podporili ten potenciálny vývoz lietadla pre seba, a neskôr sa ukázalo, že to bola veľmi dobrá voľba, pretože lietadlo F-15 bolo tak drahé, že ani Američania ho nedokázali nakúpiť v dostatočnom počte, a tak mohli doplniť relatívne malý počet, niekoľko sto lietadiel F-15, viac ako 2000 lietadlených F-16, a to v podstate vybudovalo vzdušné sily pre 80. a 90. roky Spojených štátov amerických. Toto lietadlo je vybavené vlastne radiolokátorom APG-66, keďže sa jedná vlastne o verziu AB pôvodne. To je už taký ten natáčací, že? Áno. Toto je... Čiže má väčší uhol, ako keby... K tomu sa o chvíľku dostaneme. Toto je vlastne... všetky antény boli zo začiatku natáčacie. Ten dôvod je vlastne preto, pretože v podstate ten radar vysiela nejaký úzky kúžel signálu, a v podstate mechanickým skenovaním sa sníma vlastne celý ten priestor. Ale... to, kam ja smerujem, je, že toto je pulzno-dopplerovský radar, pretože tie lietadla v dobe vo Vietname, ale aj napríklad ten MiG-15, nedokázali zachytiť lietadlá, ktoré leteli nízko pri zemi. Pretože nedokázali odlíšiť v podstate tie odrazy z stromov, ciest, polí, ktoré boli pod tým lietadlom, od toho lietadla. Všetko, čo bolo v podstate na pozadí zeme, bolo v podstate pre tie lietadla neviditeľné. A to napríklad využívali práve aj tí severovietnamskí stíhací piloti práve na tie prekvapivé útoky. Preto sa vyvinuli radary, ktoré teda majú schopnosť, teda funkcionalitu, ktorú sa označuje lockdown, shutdown, to znamená vidím do dola, strieľam do dola. A tie radary fungujú na tzv. Ide o tzv. Pulzno-dopplerovský radar. Oni využívajú dopplerovský efekt. Dopplerovský efekt je je to vlastne v podstate efekt, že zdroj signálu, ktorý sa pohybuje, v závislosti od rýchlosti toho signálu sa mení jeho frekvencia. Tuto vidíme vlastne. Tuto vidíme. Ako sa to lietadlo pohybuje, tak v smere toho pohybu tá frekvencia je nižšia, zatiaľ čo od toho lietadla je tá frekvencia v podstate, tá vlnová dĺžka je dlhšia a je tá frekvencia je nižšia. A takýmto spôsobom vy viete určiť, tá zmena tej frekvencie je závislá od rýchlosti. Hej. Čím to lietadlo ide rýchlejšie k tomu radiolokátoru, ktorý tu máme naznačený, tak tá zmena frekvencia je väčšia smerom na menšiu frekvenciu a tak ďalej. Hej. Alebo čím sa rýchlejšie vzdialuje, no tak opačne, hej, tá zmena frekvencie proste prebieha opačne. A ten radar tie informácie v podstate spracoval takýmto spôsobom, že frekvenčnými filtrami odfiltruje v podstate tie frekvenčné zmeny, ktoré odpovedajú nejakej rýchlosti. Takýmto spôsobom dokáže identifikovať pohybujúce sa ciele na pozadí tej zeme. A už zrazu sa dokážete pozerať proti zemi. A takto fungujú de facto drvivá väčšina moderných radiolokátorov.
A toto bol veľmi dôležitá vec. Lietadla F-16 práve tejto modernizovanej verzie A a B už sú vyzbrojené aktívnymi protilietadlovými riadenými strelami. Konkrétne v tomto prípade je to legendárna strela MRAM. Táto strela je to vlastne strela poslednej generácie, ktorá má vlastnosť fire and forget. To znamená vystrel a zabudni. Nepotrebuje na to, aby zasiahla cieľ navádzanie vlastne teda osvetľovanie toho cieľa radiolokátorom toho samotného lietadla, ktoré tú strelu vypáli. A tu sa dostávame k ďalšej veľmi dôležitej veci, ktoré my potrebujeme pochopiť, aby sme pochopili moderný vzdušný boj na Ukrajine. Že my, napríklad táto strela verzia C má dostrel, že nominálny dostrel, ktorý keby ste sa snažili získať nejaké informácie o tej strele, tak by ste sa dozvedeli, že má dostrel až 105 km. Ale v skutočnosti táto informácia nič neznamená. Tá strela má, je logické, že strela, ktorá je poháňaná raketovým motorom, má iný dolet proste pri zemi, kde tá atmosféra je hustejšia, alebo vo veľkej výške, kde ten ťah motora je úplne rovnaký, ale odpor je výrazne menší. Je pochopiteľné, že tá strela má iný dosah, keď prenasleduje ten strel, ako keď ten strel sa k nemu približuje. Takže v nejakom bode sa proste stretnú. No a tu vidíme vlastne graf kinematiky práve staršej verzie tej strely, je to AMRAM verzie AB, ktorý má nominálny dosah 80 km. Ale vidíte tu, že za istých okolností môže zasiahnuť cieľ až vo vzdialenosti 130 km. A vo väčšine prípadov, keď si spomínate na ten prípad vo vojny vo Vietname, že ten boj začal vo výške, že tie lietadla leteli vo výške z 9000 metrov aj zhruba 28 000 stôp a klesli proste do nejakej výšky približne 1 km, tak vo väčšine prípadov aj táto moderná strela nemá dostrel, že proste nepresiahne dostrel 20 km. V extrémnom prípade ten dostrel môže byť menší ako 5 km. Takže to číslo, keď napríklad na rozličných fórach sledujete proste hádky ľudí, ktorí nie sú informovaní o tej skutočnej stave veci, že Sovieti majú takéto strely, Rusi majú ešte modernejšie strely s dostrelom 360 km. Tá informácia nič neznamená. A že vy musíte poznať tie okolnosti, za akých tá strela bola vypálená, z akého lietadla, pri aké rýchlosti, proste tých parametrov je strašne veľa. A práve to spôsobili tie problémy, o ktorých som spomínal v tej vojni vo Vietname. Tí piloti americkí nevedeli práve o týchto vlastnostiach tých striel. Oni si mysleli, mňa naučili, že to má dostrel 10 km, ja keď to vystrelím na 10 km, že to trafí cieľ. V skutočnosti mnohé tie strely, proste drvia väčšina tých striel bola vystrelená bez toho, aby oni vôbec mohli zasiahnuť cieľ. No a tam sa dostávame práve k tomu Tomgunu, že on neučí teda manevrovať. On učí používať strely. Druhou strelou, teda, ktorú používajú vlastne tieto lietadlá F-16, respektíve budú používať lietadlá F-16 na Ukrajine, je strela M9M Sidewinder. Je to práve modernizovaná verzia práve tých štyroch Sidewinderov, ktorí v tom súboji boli vystrelené nad tým Vietnamom. Táto verzia má dostrel približne 30 km. Ukrajinská strana tejto strely už dostala používať na MiG-29, ktorý spotrebovala vlastne strely, ktoré mala. Pribárne teda ukrajinské strely, ktoré ukrajinská strana vyrábala, ale aj pozostatok z čiast Sovietskeho zväzu. No a opäť, tieto strely, ja som povedal, že majú už nominálny dosah približne 30 km, ale napríklad infračervená strela je veľmi závislá na tom, že za akých podmienok sa používa takisto. A nie len čo sa týka dosahu, to znamená nadmorskej výšky, rýchlosti a tak ďalej, ale napríklad na fungovanie tejto strely majú dosť takéto efekty, že ak napríklad staršie verzie tejto strely sa nemohli použiť v úhle 20 stupňov od slnka, pretože to slnko zahltilo ten senzor. Napríklad aj mesiac splne v úhle 5 stupňov je pre túto strelu problém. Tí, ktorí používajú infračervené kamery, napríklad polovníci a tak ďalej, tak oni napríklad vedia, že
dážď, hmla a tak ďalej, môže významným spôsobom skrátiť až znefunkčniť infračervený senzor. A napríklad toto strela sa nedá používať v oblačnosti. Infračervené strely majú že skoro nulový dosah v oblačnosti. Takže vidíte, že použitie strely je prakticky celá veda. Samozrejme, veľmi dôležitou súčasťou moderných prúdových lietadiel sú prúdové motory. A dokonca práve tá stíhačková mafia, ona je z jednej veci, ktoré definovala, bolo tzv. Teória energie energie a manevrovania, ktorá definovala matematický vzorec, podľa ktorého sa dalo predvídať, že aké to lietadlo, aké bude mať manevrovacie schopnosti, že či bude lepšie v manevrovaní. A takýmto spôsobom sa snažilo porovnávať vlastne jednotlivé lietadla. Ten vzorec bol veľmi závislý na ťahu toho samotného lietadla, a preto sú motory veľmi dôležitou súčasťou práve moderných lietadiel. A samozrejme, všetky moderné lietadla sú poháňané turbokompresorovými prúdovými motormi. A to vidíme vlastne charakteristické vlastnosti, teda tepelný a tlakový profil bežného turbokompresorového jednoprúdového motoru. A pre pochopenie vlastne toho, ako to funguje, je to pre nás veľmi dôležité, pretože staršie stíhacie lietadlá pred štvrtou generáciou používali jednoduché jednoprúdové motory, ktoré tu vidíme na tomto obrázku. A tie pozostávajú vlastne z nejakých z kompresora. To je vlastne táto časť. Konkrétne teda to je prvý stupeň a druhý stupeň kompresora z spaľovacej komory a z plynovej turbíny. To znamená, že z prvého stupňa plynovej turbíny, ktorá poháňa prvý stupeň kompresora a druhého stupňa plynovej turbíny, ktorá poháňa prvý stupeň kompresora. V tomto prípade teda sa jedná o dvojhľadielový motor. V tejto priestore sa teda spaľuje palivo a tu vidíme vlastne napríklad stabilizátory horenia, pridavného spaľovania a trysku. Ten motor funguje v podstate veľmi podobne ako akýkoľvek spaľovací motor. To znamená, v kompresoroch dochádza k nejakému stlačeniu. Tu vidíme nárast tlaku vlastne v kompresore a samozrejme vplyvom strát dochádza vlastne k náraste aj nejakej teploty. V spaľovacej komore sa ten tlak mierne znižuje stratami, ale teplota vzrastá, pretože palivo zohrieva ten vzduch. Následne v plynovej turbíne samozrejme dochádza k poklesu tlaku a aj poklesu teploty, pretože sa tá energia odoberá na pohon kompresora. Ale čo je dôležité, že ten ťah sa vytvára rozdielom rýchlosti v nasávanom a vzduchu, ktorý opúšťa ten motor. A tu vidíme vlastne ten graf rýchlosti, že proste tá zostatková energia, ktorá sa nespotrebúva na pohon kompresora, v podstate sa pretransformuje v tríske do prudkého zrýchlenia rýchlosti unikajúcich spalín. A práve ten rozdiel rýchlosti vytvára na základe zákona akcie a reakcii vlastne výsledný ťah. Takto fungovali motory práve až do tých 70. rokov, respektíve do 60. rokov v prípade toho dvojprúdového motoru na lietadle F-111, ktorý predbehol teda svoju dobu u stíhacích lietadiel. A súčasné lietadlá používajú dvojprúdové prúdové motory a to je veľmi dôležité tiež pochopiť. To, čo som vlastne tu popísal, je síce veľmi účinné, ale na energiu veľmi náročný proces vytvárania ťahu. A tá efektivita sa dá zvyšovať zväčšovaním tlaku alebo zvyšovaním teploty. Alebo ideálne obidvoch spôsobov, pokiaľ stále odoberáme taký istý objem vzduchu. Ak chceme dosiahnuť väčší ťah, proste potrebujeme dosiahnuť väčšiu rýchlosť na výstupe a to sa dá dosiahnuť len väčším tlakom alebo väčšou teplotou. Všetky tieto aspekty, to znamená väčší tlak alebo väčšiu teplotu, znamená viacej paliva, väčšiu spotrebu, viac to žere. A ak si uvedomíme, že naozaj tie lietadlá spotrebovávajú, že tóny paliva na
že v niektorých prípadoch až desiatky tón paliva na hodinu pri maximálnom výkone. A to lietadlo nesie proste niekoľko tón. Hej. Takže že reálne by v tom prídavnom spaľovaní to lietadlo mohlo fungovať, že maximálne desiatky minút. A je tu ale iná možnosť, že vy pridáte väčší objem vzduchu, ale nestlačíte ho tak, a nedodáte mu toľko energie. Preto sa vyvinuli dvojprúdové motory, ktoré fungujú podobným spôsobom, ale trochu iným. V tomto prípade teda vidíme tu dvojprúdový motor predvitlý s nízkym obtokovým pomerom, práve ktorý poháňa to lietadlo F-16. To je presne ten istý motor, ktorý bude poháňať tú verziu lietadla F-16, ktorá bude použitá na Ukrajine. A tu vidíme, že ten prvý stupeň kompresora sa v tomto mieste rozdeľuje na vonkajší prúd a vnútorný prúd. Ten vnútorný prúd potom ďalej je úplne rovnaký ako v prípade toho jednoprúdového motora. A ten vonkajší prúd, keďže dostane iba obmedzené množstvo energie, ale je toho vzduchu o mnoho väčšie množstvo, tak to vedie k tomu, že ten motor je o mnoho energeticky efektívnejší. Na vynutie rovnakého ťahu potrebuje o mnoho menší objem paliva. Pre zaujímavosť, teda tento motor má výkonové charakteristiky 6620 kilopaskalov. To znamená, že jeho zdvihová síla je 6620 kg v suchom režime a v režime prídavného spáľovania je to teda 10,7 tóny. Jeden tento motor dokáže zdvihnúť 10,7 tóny do vzduchu. Kolmo. Toto je princíp, ktorý my poznáme aj z dopravných lietadiel? Áno, tieto bežné dopravné lietadla Boeing 737 alebo Airbusy 320 používajú dvojprúdové motory, takisto, keď letíte na dovolenku. Ale tam je ten rozdiel v tom, že ten obtokový pomer toho druhého prúdu je výrazne viac väčší. Asi v prospech toho vonkajšieho. Druhého, áno, toho vonkajšieho. Čím je viacej toho vonkajšieho, takže aby sa ušetrilo palivo. Tak sa viacej ušetrí, presne tak, ale má to jeden problém. Že máte veľkú masu vzduchu, ale ten rozdiel rýchlosti na vstupe a na výstupe je menší. Ale čím to lietadlo ide rýchlejšie, tak rýchlejšie stráca ten výkon a nedosiahne, že pri veľkej rýchlosti proste ten výkon je výrazne nižší. Hej. A niektoré rýchlosti ani to lietadlo nedokáže dosiahnuť, pretože už ten rozdiel rýchlosti je nulový. Nevytvára žiadny ťah. A preto prúdové stíhacie lietadla majú nižší obtokový pomer. Ten nižší obtokový pomer je niekde okolo 0,3 až 1. Hej. Pokiaľ viem, najväčší obtokový pomer niečo cez 1 mal európsky stíhač Tornado. Ale väčšina teda tých obtokových pomerov sa pohybuje niekde okolo 0,4. Vďaka tomuto jednému motoru, vlastne v stíhacom modi, kedy tá lietadlo F-16 je vybavené iba dvomi protilietadlovými strelami a plnou nádržou, ten pomer ťahu a hmotnosti je viac ako 1. To znamená, že to lietadlo dokáže kolmo do vzduchu stúpať, hej, proste počas manébrov. A to bola jedna z podmienok práve tej stíhačkovej mafie práve na to, aby sa dosiahlo čo najvyššia manébrovateľnosť. Samozrejme, Sovietský zväz sa o vývoji tých stíhacích lietadiel dozvedel. Mal vlastné skúsenosti. A preto sa rozhodol v 70. rokoch pripraviť proste odpovedajúcu odpoveď. A začal vyvíjať vlastné stíhacie lietadla, ktoré mal odpovedať na lietadla F-15 a F-16. A už sme tu spomínali to, že Sovietský zväz mal veľmi špecifickú kategóriu lietadiel a to boli práve tie stíhacie lietadla, ktoré slúžili teda primárne na protivzdušnú obranu územia. A mal špecifickú kategóriu stíhacích lietadiel, ktorá mala chrániť oblasti na severe Sovietského zväzu, kde bola
malá oblasť, teda malý počet letísk, kde neboli mesta, kde by sa dali použiť vlastne protilietadlové raketové systémy. A vyvinuli špeciálnu kategóriu lietadiel, ktoré malo v podstate pôsobiť na veľkú vzdialenosť a zasiahnuť americké... Čiže to nebola tá 25-ka, ako som hovoril, ale táto 31-ka? S predchodcom tejto 31-ky bol lietadlo Tupolev 128, ktoré malo práve tiež takéto vlastnosti, ale už bolo zastaralé. A práve v Sovietskom zväze sa rozhodli na základe MiG-25, ktorý bol teda primárne prepadový stíhač, čo znamená mal rýchle vystúpať do veľkej výšky a tam vlastne zasiahnuť proti veľmi rýchle letiacim cieľom, a preto bol taký rýchly. Tak toto lietadlo MiG-31 malo letieť na veľké vzdialenosti a malo niesť strely s veľkým, teda s veľmi dlhým dosahom, s dosahom viac ako 150 km. A keďže toto bol veľmi náročná úloha, tak napríklad toto lietadlo ako prvé nesie radiolokátor, ktorý používa elektronické vychyľovanie lúča. Pri tej F-16 sme teda hovorili o tom, že tá anténa má mechanické vychyľovanie. Tu už vidíme teda radiolokátor záslon, ktorý má pevnú anténu. Tá anténa sa nevychyľuje a vychyľuje sa ten lúč elektronicky. A hliadkujú proste nad okupovaným územím ďaleko proste za líniou kontaktu, takže nejakým spôsobom ich ukrajinská strana nevie hroziť. V tomto prípade teda tu vidíme práve tie spomenuté MIGI 29 slovenských zbrojených síl, ale toto už je modernizovaná verzia, to práve identifikujú tie antény identifikačného systému. Tak on bez toho prídavného spaľovania on reálne nedokáže vystúpať do tých teoretických hodnôt. A tá charakteristika toho, ako prebieha ten vzdušný boj teraz, je možné povedať nasledovne. Rozhodujúce je, kto prvý uvidí ten cieľ. Pretože ten boj sa odohráva na veľkú vzdialenosť. Radiolokátor F-16, ktorá príde na Ukrajinu, napriek tomu, že je to staršie lietadlo ako MiG-29 alebo Su-27, tak má schopnosť detekovať aj MiG-29, aj pôvodné súčko,